Ja som toto leto strávila doma, chodila som na prechádzky po meste a na nákupy a úplne mi to stačilo. Nemusela som ísť do nejakých plavární, ale raz sa mi stalo, keď som sa vybrala na nákup, otvorila som dvere a teraz som videla, že schody sú natreté niečím, pravdepodobne lepom, a pred nimi bola taká páska a na tej páske bolo napísané veľmi peknou slovenčinou: pochôdzne vo štvrtok na obed. Tak pochopila, že nemám po nich chodiť. Pochôdzne? Tak pochôdzne, aby ste verili, ja som tú cedulku si na pamiatku zobrala, je to pochôdzne. A tak som sa vrátila, pravda, že nazad domov, a našťastie som mala v chladničku ešte niečo na jedenie, tak sme s mojím mužom až do toho štvrtku na obed ostali doma, až kým neboli tie schody pochôdzne. Ale keď boli pochvázne, tak sme po nich išli. Ale to je pekné, že dajú takú informáciu. Ja som tiež takéto raz zažil v zime. Išiel som okolo nejakej budovy, kde boli kancelárie, lebo vo väčšine budovcu. Bola námraza a tam namiesto toho, aby to posypali, tam bola tabulka, kde bolo napísané: šmíka sa. Olinka, ale je ti jasné, ano, že ty si zobrala tú to cedulku. To som presne chcela povedať, že ty si to zobrala, a tí ďalší nevedeli, že je to nepochvôdzne. Teraz stoja prilepení na schodoch. Ty tam stoja. Už sú pochvôdzne. No, ale keď si to zobrala, tak ja som to zobrala, až keď boli pochvôdzne.